urobotočky. Ale akože aj tí hryboši, taká laba, ale akože nie je to vpí. Asi ti odchádza jazdec. Tak aj... Ale už! Ja si myslím, že by to tak do hodiny omrzí. Do 2 možno. Že potom padne od unavy a budeš si pomôcť. Myslím si, že to nehrozí. Tá by sa doplazila aj iba po zuboch. Akože, jak tá veverická, ona sa tak nemožne doplazila. Hej. Ale akože proste táto ešte unaveného nevidel. A prejde ale No ja ne. Vlastem. Nie. Daj to rozsúdiť. Tu belle. Ale neberiem to pro George. Iba ty si zamilovala? Zajte ma si Dari. Dari. Asi kvôli farbe. Hej, no. Nevyvážem. Karol mal podobnú. Počkaj. No tak